Krásny dobrý deň, lásky mojich očí. Práve som skončila v kostole prvýkrát a bolo to podobné ako na Slovensku, celkom katolícke. Takže trošku nostalgia a idem domov. Sú tu krásne kvetiny, ukážem vám potom. A uvidíme, čo bude dneska na pláne. Možno sa teraz zastavím v nejakom obchodíku. A tak, je nedeľa, takže zajtra idem do školy, pomoc. To nevadí. Mám úplne že brutálne dobrú náladu. Konečne, že toto fakt užívam. A je to tu fakt, že krásne teraz. Úplne príjemné počasie. Takéto, že dlhé rukávy úplne v pohode. Takže tak. Takže dobrý deň, vítam vás pri ďalšom dni. Vlastne tuto máme záber z môjho autička, ako idem na miesto zvané Kings Island. A to je vlastne miesto s úsenkovými dráhami a tak ďalej. To sú moji kamaráti, to som ja a vlastne toto už máme prvý záber z veľkej Eiffelovej veže, ktorú som nenatočila, ale aspoň takto z vrchu vidíte, ako to tam vyzerá. A vlastne toto miesto, Kings Island, je zábavný park, kam som išla s ostatnými exchange študentmi. Tu ich môžete vidieť predo mnou. Toto ideme vlastne na takúto obrovskú dráhu. A toto bol vlastne prvýkrát, čo som ja bola takto na hozenkových dráhach v zábavnom parku. A za mňa je to trošku, že overrated. Akože nebolo to zlé, kľudne ešte pôjdem znovu, ale nie je to nič, čo potrebujete zažiť pravidelne. A strašne veľa som minula mojich peňazí. Minula som že $50 na asi 10 jedál, čo sme tam s jednou kamarátkou stále niečo jedli. A večer sme išli proste na pódium za malými deťmi a sme súťažili o nejakú cenu. A vrátili sme sa domov už asi o 11. Takže mega som si to užila, ale je to overrated za mňa trošku. Takže ahojte, už je to mega dlhá doba, odkedy som sa vám prihovorila. A nebudem klamať, je to mega ťažké. Fakt, strašne si snažím na to hľadať čas, ale môj time management je, že strašný a neviem sa k tomu ani proste nejako dokopať. Reálne za pol hodinu odchádzam preč, takže toto je úplne že narýchlo, ale už to musím proste natočiť, pretože by ma asi porazilo. Ono to bolo vlastne tak, preto som vlastne to nevybalila už skorej, pretože ja som ako keby natočila jednu takéto rozprávaciu časť do toho videa. Ona mala že 7 minút a ja som to vymazala. Omylom samozrejme. Takže teraz sa to točím znovu a už to nebude také dobré, ako to bolo vtedy. A proste neviem, úplne ma to tak demotivovalo, tak som si dala pár dní pauzu. Ale fakt by som proste chcela točiť, že viacej. A chcela by som vám tu ukazovať, ako toto vyzerá, ako to tu je. Napríklad teraz to bolo, že 2 dní úplne že strašné počasie, teda včera. Včera bol piatok, dneska je sobota. Včera v piatok sme nešli do školy kvôli tomu, že tu bol strašný, nebol tu hurikán, ale bol tu že vietor a fúkalo a bol strašný dážď. Sa čudujem, že sa žiaden strom nezlomil na tento dom. Takže je to tu funny, no niekedy. Reálne ja som včera skoro nič nerobila. Som si varila som ňoky na večeru, ktoré vôbec neboli až také dobré, ako som čakala, že budú. Takže sa to vôbec neoplatilo. A potom ráno som robila, že wafle, pumpkin wafle. Takže to bol vyplň celého môjho dňa opratovanie. Takže niekedy to je fakt, že nuda. Ale dneska pôjdeme, že dneska je na pláne veľa vecí. Pôjdeme do nejakej jaskyne. Potom pôjdeme nakupovať. Takže to by som skúsila nejako ponatáčať. A rozmýšľam, ešte by som aj mohla urobiť room tour. To som vlastne robila už minule, tak vám to tam iba hodím, že ako som to urobila. A tak, hej. Toto je vchod do mojej izby. Otvárame dvere. Tak toto vyzerá po príchode. Takže začneme asi odtiaľto. Naľavo ma tu víta takto krásne poličky. Moje hovadinky po poličkách, lieky, skincare. No to tu moc teraz není.
ale mám tu, že nejaké sponky z kvížika. No a tuto mám, že takúto veľkú krásnu vec, čo mi dal moja koordinátorka, najlepšie na svete. Tu mám stôl, nič zaujímavé. V šuflíkoch je nič zaujímavé, iba nejaké knihy. Moja krásna Harry Potter posteľ. Toto bola vlastne izba môjho host brata a oni ho vysťahovali iba kvôli tomu, aby som si nemohla ísť, čo je mega cute. Strašne si to vážim. A vlastne Harry Potter téma. Ak ste si nevšimli, toto je ten môj sľubovaný bordel a veci. Hej, tuto v tej komode, akože možno ani ne, toto je strašne random šuflík. To je, že všetko a nič. Možno, čo by vás zaujímalo, toto. To som dostala vlastne tiež od mojej koordinátorky a to je vlastne taký ten batôštek, v ktorom budete zbierať sladkosti na Halloweena. Takže na to sa mega teším. A dostala som v ňom asi 1 000 000 sladkostí. Polovicu z nich už som zjedla, ale ešte tam niečo je. Môžem vám ukázať tieto. Som nevyhodila obal. Najlepšia vec, fakt. Strašne dobré. To je, že 30% less fat. Vlastne také karamelové guličky obalené v čokoláde. Fakt dobré. Môžem vám niekedy ukázať, ako to vyzerá. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Tu mám nejaké moje veci, knižky. Tam, nič zaujímavé není, iba pohár pivový a nabíjačka, no, nič moc. No a vlastne tuto sú dvere do môjho šatníka. Ale tam tiež není moc zaujímavé nič. Bo nejaké veci, ktoré zostali mimo práčky. No, tuto sú moje 2 kufre vzadu. No a to je vlastne celý môj room tour. Mne sa to mega ľúbi, som mega vďačná. Tuto mám ešte zrkadlo. Som ja, môj večerný úbor. No, takže tak. Ešte som vám chcela ukázať jednu veľmi zaujímavú vec. A to je americký vysavač. Reálne ja som sa včera tak smiala na tom, ako vyzerá typický americký vysavač. Veď pozrite sami. Toto proste, to vyzerá jak čo to vyzerá proste, jak z nejakých 90 rokov, ešte skorej, nejaká úplne hovadina. A vy to musíte vlastne všetko ťahať. Vy musíte všetko s tým, vieš, že takto vysávate, toto chytíte a takto. A kábel zapojíte, to je strašne ťažké a strašne nepraktické. A oni, keď som ukázala, ako vyzerá európsky vysávač, tak oni boli, že to čo je? Že to je strašne nepraktické, že to vyzerá strašne staro. A ja iba, že OK, toto je asi zatiaľ najväčší kultúrny šok, reálne, akože to som fakt nečakala, že najväčší kultúrny šok bude vysávač. Ale fakt ma skoro porazilo. Tak teda ďakujem vám krásne za sledovanie tohto videa. Akože toto bude asi zatiaľ najhoršie video na mojom kanáli, prvé a hneď najhoršie, ale s niečím začať musím. Takže dúfam, že ste si to aspoň trošku užili. Aj keď neviem, či to dávalo nejaký zmysel, ale to už je úplne jedno. Dúfam, že ste si to aspoň trošku užili. Napíšte mi, čo si o tom myslíte. Budem rada za všetky spätné väzby. Kľudne, aký to bude všetko negatívne. Ja som si toho vedomá. Dobre, takže kľudne tam na mňa zosypte všetko. Aj tak to asi nikto nebude vidieť, ale proste keď vydá čo, keď nejaké tipy máte, tak som tu a vítam všetky tipy. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte pekný deň, večer, ráno, život.